Na promociji prezentovani 6 video spoti, čiji aktere aktualni TV osobi z našej medijskej hiži, kotri predstavili svoju robotu na televiziji. Kampanju s pošetovanjem Mi vaš RTV sme zadomali jak spôsob, že by sme ku našim patračom, sluchačom i tým, kotri provádza náš sajt, približili ľudzoch zo RTV a na tot spôsob i javni medijski servis Vojvodini, kotri provádzi i pesuje bohatstvo rozličnosti, da sme rišeli zňať celú seriju spotov o osoboch, kotri tu robia. Ruska redakcija u tej kampanji tiž mala svoju predstaviteljku. Pripovedala som o tým, že keľomito programy emitujeme u cjeku jednoho týždňa, kto všetko tu zaňati i jaki máme emisiji. Po slovoch organizatora, perši 6 spoti boli o ľudzoch, kotri vidzime na ekranu, a dalje še planuje predstaviti ľudzoch, kotri robia z druhого boku kameri, a tiž su značna čast funkcionalnog organizma, jak co to televizija.